Ako sme chodili spolu na tie zájazdy a naozaj to bolo niečo úžasné, lebo dlhé hodiny v dopravnom prostriedku, bavili sme sa, potom sme čakali na vystúpenie, bavili sme sa, potom sme mali vystúpenie, my sme sa niekedy bavili viac ako obecenstvo. Prišli sme na hotel, niečo málo sme pojedli, troška viac možno vypili, sedeli, bavili sa a keď už tak ako sa večer chýlil ku koncu, tak Balón Lasica povedal: "Hej ľudia, ale je nám dobre." Ja si myslím, že toto je dobrá veta, že všetci, ktorí mali s ním nejakú skúsenosť, ktorí ho sledovali, musia objektívne povedať, že s pánom Lasicom bolo dobre a že s ním bolo dobre veľmi dlho. A klobúk dole pred tým, že čo všetko v živote dokázalo.